Čaute ľudia, dneska budeme hrať proste opičky. Je to taká populárna hra. A aby ste vedeli, tak dneska mi zblbol počítač. Novinka. Tak dneska proste hráme opičky. Nič zvláštne. Ako vidíte, tak idem krmiť nejakých zákazníkov, ktorí sú furt hladní. Hádam, neskočí znova reklama. Dajte mi like, odber a budem rád. Zlepšite mi deň. Tak ideme zaplatiť. Táto hra je proste o marketplace, proste trady. A keď tradujeme, tak sme získali aj peniaze. Môžeme si za to kúpiť novú farmu a nejakého zákazníka. Každý kupuje banány. Ja osobne jem banány. Ak máte radi banány, napíšte do komentára. Ja ich akože mám rád, ale moc ich nemusím. Pretože nie som taký banánovo typ. Ja už som tak modernejší, prime a tak. Ja ako môžete vidieť, tak znova zase kupujem